A odchádzame na najväčší trip môjho života, takže dámy a páni, poďte sa s nami vydať na trip do krajiny, s ktorou je spájaných najviac stereotypov. Po zabezpečení kufra, hoci aj vlhčenou utierkou, môžeme odletieť s čistým svedomím. Po prejedenom lete pomaly pristávame v estónskom Talline. Pri prestoji v Estónsku sme si dali taký neskorší obed, kde sme reštauráciu hľadali dosť dlho pešo v centre. Aj samozrejme s našimi kuframi, pretože v Estónsku to bolo veľmi ťažké niekde nechať. Autobusy spoločnosti Lux Express boli pohodlné a s menším olovrantom na palube sme sa vydali na ruskú hranicu, kde po celej večnosti čakania sa úspešne nám podarilo prejsť do Ruska. Pri bielých nociach to bol aj veľmi pekný zážitok. Z Tallinnu, do ktorého sme leteli, tak sme išli autobusom do Petrohradu, čiže nejakých 6 hodín, 7 hodín autobusom cesty. Plus ešte sa stalo na hraniciach. Na estonských hraniciach, na estonskej strane, keď sme išli na kontrolu, musí tam každý deň prejsť kontrolou. Všetkým kontrolovali batožiny, to bolo v poriadku, to samozrejme chápem, ale správali sa tam k tým ľuďom ako k dobytku takým spôsobom. Všetko mi nechali vyhádzať z kufra. Keď videli dokonca, že som mal polokošelu, na ktorej bola ruská vlajka, chceli mi ju normálne zobrať, nechceli ma s ňou pustiť, povedali mi, že čokoľvek, čo je spojené s ruskou tematikou, nemôžem vyviesť, keď pôjdem naspäť domov z Ruska. To znamená žiadne trička, kde je napísané Rasia, žiadne vlajky, žiadne odznaky, dokonca žiadny alkohol. Pritom v podmienkach je napísané, že 2 litre alkoholu z Ruska sa môžu doviesť, ktoré sa nemusia predsliť, už potom by sa to muselo predsliť, keby to bolo väčšie množstvo. No povedali mi, že keď pôjdem naspäť, tak všetky veci, ktoré budú spojené s Ruskom, oni zoberú a vyhodia. Takže dosť nepríjemní ľudia, čo sa tohto týka. Hneď ako prvých vlastne si nás zavolali, my čo sme boli z Európy a z iných krajín, ktorí neboli z Ruska, my sme išli prví na kontrolu batožiny, kladli nám otázky, na čo ideme do Ruska, prečo ideme do Ruska, že sa neodporúča cestovať do Ruska, či o tom vieme, podobné veci. Keď sme prešli úspešne už tú estonskú hranicu, čakala nás ešte ruská hranica, tam som si myslel, že to bude teda ešte tvrdšie. 4 hodiny sme čakali v rade cez hranicu, keď sme sa dostali na kontrolu Rusku, pretože tam bol veľmi, veľmi dlhý rad. Keď sme sa dostali na rad, po 4 hodinách čakania, bolo nejakých 9-10 hodín, tak v podstate bolo treba nám dať pečiatky do pasov. A tam sa ma jedna ruská pracovníčka, teda tej pohraničnej služby, pýtala, že prečo idem do Ruska, do ktorých miest idem, ale ako už nebola taká nepríjemná. Čakal som skôr, že to bude naopak, že tá európska strana bude v poriadku a Rusi budú takí tvrdší, no opak bol pravdou. A potom sme išli autobusom ešte okolo 3 hodín do Petrohradu, s tým, že sme prišli o nejakej 2 ráno, pretože sme ešte čakali na tých ostatných ľudí, ktorí boli z toho autobusu, aby skončili kontrolu a autobus potom odchádzal aj s nimi, aby ich tam nenechal. Tu sa pozeráme na našu ulicu, kde sme bývali a poblíž sa nachádzala reštaurácia, do ktorej sme zvykli chodiť aj na raňajky, aj na obed, veľmi sme si obľúbili. Neskôr sme sa vydali preskúmať jedno z najhlbších metier na svete, presnejšie 86 metrov pod zem, kde cesta eskalátorom trvala dosť dlho, približne 10 minút. Prvé dojmy boli veľmi pozitívne, všadiaľ bolo čisto, poriadok. Metro je také komplikované, že sa to stratí aj domáca.
Práve sa nachádzame pred Kazanskou katedrálou, ktorá sa začala stavať v roku 1801 a jej stavba bola ukončená v roku 1811. Takže výstavba trvala 10 rokov. Je to vlastne symbol víťazstva nad Napoleónovou armádou. V katedrále bolo naozaj veľmi veľké množstvo ľudí, prevažne turistov, ale aj domácich. V interiéri sa nachádzali vzácne ikony. Ikony sú niečo také ako naše sväté obrázky, ak som to správne pochopil, ktoré prichádzajú obdivovať ľudia z celého sveta. Перед нами се нахадza храм Спаса на Крови. Je to православный Петроградский храм, который был выбудованный на месте, где был в roku 1881 spáchaný atentát na imperátora Alexandra II, ktorý na následky atentátu zomrel. Vedľa tohto chrámu môžete vidieť aj takúto tržnicu, na ktorej predávajú rôzne suveníry. Určite oni sú trošku predražené. Tu predávajú aj matriošky, aj rôzne nejaké symboly Petrohrada, aj dážniky, lebo v Petrohrade často prší. Mačky. Mačky sú tiež symbolom Petrohrada, lebo tu ich obrovské množstvo. Taktiež je tu na ulici veľmi veľa umelcov, ktorí vás radí nakreslia, ale aj veľa influencerov, ktorí sa aj so mnou pokúsili spraviť rozhovor. Bohužiaľ veľmi nepochodili, nakoľko moja ruština nie je na takom leveli, aby som mohol komunikovať o veciach, o ktorých chceli oni. Čo sa týka kupovania suvenírov v Rusku na tej tržnici, kde, ako už sme vraveli, tak sú také vyššie ceny. Pritom tie ceny stále boli priateľné, napríklad mali tam takéto drevené magnetky, kde jedna magnetka vyšla okolo 1,90 €, 2 €. Kúpili sme si nejakú takúto tašku, taška stála 4 €, to bola akože vysoká cena, ale neviem. Taktiež ceny potravín sú tu fajn, pôjdeme ešte určite sa pozrieť do nejakého obchodu na nákup, kde si ukážeme, aké sú ceny. Večer nás Petrohrad pokrstil svojím premenlivým počasím, tak sme zašli aspoň na príjemnú večeru s pekným výhľadom. Na ďalší deň sme preskúmali ďalšie zaujímavé zastávky metra, medzi nimi aj túto s bránou ako do pekla. Tu už sme sa dostali na hlavné námestie pred Zimný palác, alebo Ermitáž, ak chcete. Za nami stojí Alexandrov stĺp, ktorý je tiež ako veľká dominanta Petrohradu. Jeho výška je 47 metrov a má 700 tón. Bol vytesaný z jedného kusu kameňa a symbolizuje víťazstvo a ruskú neústupnosť, keď Rusko zvíťazilo nad Napoleónom. Momentálne sa nachádzame v Ermitáži, ktoré je okolo 500 miestností. Teraz slúži ako múzeum a je tu okolo 3 miliónov exponátov. Taká zaujímavosť, že keby sa chceme každým exponátom zaoberať aspoň 5 minút, tak by sme tu strávili 8 rokov života. Ale my sme si to skrátili, lebo sme si kúpili elektrické lístky, ktoré sa dajú kúpiť vonku v takých automatoch, takže nemuseli sme stáť veľmi dlhý rad, asi taký polhodinový, takže nám to veľmi uľahčilo život, ale tie pohľady ľudí, ktorí tam stáli za to. Takže určite si ich kúpte, keď prídete. Nachádzajú sa tu taktiež obrazy od rôznych umelcov francúzskych, ruských a talianských. Proste všetko, čo vás napadne, sú tu obrazy, exponáty. A je tu toľko miestností, že nemáte šancu to pozrieť celé za jeden deň, ani keby ste tu behali. Vďaka tomuto lístku nemusíte stáť v rade, ale takto pekne obehnete všetkých.
Nachádzame sa v hlavnej miestnosti, kde sa konali bály a rôzne spoločenské podujatia cárskych rodín. В tejto miestnosti можем видеть образы русских генералов. Hrdinové boli namалёваны buď zo života, alebo podľa obrázkov, ktoré poslali ich príbuzní v prípade tých, ktoré už nežili. Nad každou miestnosťou máte číslo, momentálne ideme do miestnosti 277. A v prípade, že by ste sa stratili, v každej miestnosti alebo v každej druhej sedí pracovník múzea, ktorý vás veľmi rýchlo vie potom nasmerovať, kam máte ísť. A verte mi, že stratiť sa tu nie je vôbec ťažké. Práve sa pozeráme na hodinky, ani ja som tomu neveril, ale sú to hodinky, no. Neviem ako fungujú, ale vytvoril ich známy ruský umelec a sú zo zlata ako inak. Ako všetko ostatné, čo tu je. V náročnej prechádzke v Ermitáži sme sa museli ísť posilniť, preto sme zbehli do reštaurácie, ktorá bola hneď vedľa. Mysleli sme, že ceny tam budú trošku vyššie, ale nakoniec to nebola pravda. Jedlo bolo veľmi chutné a dokonca lacné. Je to vlastne studená polievka, v ktorej je kvas. To je niečo také ako naše pivo zhruba. Takže tá polievka je studená, je tam mäso, sú tam bublinky, je tam horčica, je tam smetana, je tam všetko, vajce, všetko, čo len na čo si pomyslíte, ešte aj mäso hovädzie. Nakoniec steak z losa, ktorý bol s prílohou rýža, s nejakou máčkou, neviem to nazvať, ale tiež veľmi dobre spravené, chutné, takže ruskú kuchyňu môžem iba odporučiť. Vzdelávacie okienko a pár zaujímavostí o Petrohrade. Niektorí možno starší ho poznajú ako Leningrad. Je to 5,5 miliónové mesto, v severozápadnej časti Ruska je tu okolo 300 múzeí a taktiež vyše 300 mostov. V meste je množstvo riek, kanálov, mesto je postavené na 1100 ostrovoch. Mesto má taktiež veľa prívlastkov ako Benátky severu práve kvôli tým kanálom, ale aj mesto kosti, nakoľko pri jeho výstavbe zomrelo naozaj veľmi veľa ľudí a v minulosti zažilo aj taktiež 29-mesačnú blokádu nemeckými vojskami, kedy zomrelo okolo 800,000 ľudí práve v dôsledku nedostatku potravy a rôznych chorôb spojených s tým. Tu už sa pozeráme na chrám svätého Izáka, ktorý svojou veľkosťou je zaradený medzi najväčšie katedrály na svete. Jeho kupola je pozlátená cca 100 kg zlata. Kapacita chrámu je 14 000 ľudí, čo je nepochopiteľné. Človek si to nevie ani predstaviť. Pozdrav v knihe recenzí. Samozrejme, po 30 000 krokoch, ktoré sme dávali cez deň, padla vhod pizza a steak. Histórie ale bolo dosť na tento deň a tak sme sa vydali navštíviť nákupné centrum a ako aj za úmyslom pozrieť sa na sankcie v praxi. Na celý ďalší deň sme mali naplánovaný výlet loďou do Petergofu. Odchod sme mali ale okolo obeda, tak sme sa stihli poprechádzať.
Láska, ktorou loďou ideme na výlet? Touto? Tak dobre, no. To sú námorníci? A tam som aj ja. Norko z AliExpressu. Cesta rýchlo loďou bola fajn, až na trošku nepokojné Baltské more. Naozaj myslím, že kapitán vedel, čo robí, ale viacej ľudí nezostalo pokojných. Petergov je jedným z najúžasnejších a najväčších palácových komplexov a parkových na svete. Nájdete tu až 176 fontán, ktoré boli budované od roku 1716, kedy sa začala výstavba Petergofu. A zaujímavosť je, že všetky tieto fontány fungujú bez čerpadiel, pretože sú napájané z horných záhrad, kde sa nachádzajú nádrže. Pád vytvára dostatočný tlak na výstrek vody. Prechádzky zašli na obed. Sice sme obedovali pred 2 hodinami, ale to sa nevadí. Taká zaujímavosť, každému burgeru tu dostanete rukavice, to je dosť zaujímavé, pretože na Slovensku som to ešte nevidel. A k správnemu obedu som si objednal stoličnú vodku, takže na zdravie. Cesta späť nebola tiež ako po masle, ale s kvapkou vodky v krvi a skúsenosťami z cesty tam to bolo hneď lepšie. Na večeru sme zavítali do našej obľúbenej reštaurácie, kde som si dal tataráčik a šaurmu, čo je niečo podobné ako náš kebab. Cestou na otváranie mostov, ktoré začína okolo 1 ráno, sme si pozreli krásne večerné mesto.
tu už si môžete vychutnať atmosféru. Dám vám to sem zrýchlenie, trvalo to pár minút, ale bolo to naozaj veľmi pekný zážitok a taktiež by som vyjadril rád rešpekt všetkým kapitánom, ako v tejto premávke dokázali sa zoradiť. Je 2:30 ráno a stojíme pri Dvorcovom moste v Petrohrade, ktorý sa takto otvára každú noc. Je to dýchberúce. Hrá tu vždycky pri otváraní hudba, je tu veľmi veľa ľudí, ktorí stoja, ako si môžete všimnúť, v 3 radoch, 4 radoch po celej dĺžke nábrežia. Takže určite je to veľmi výnimočný moment pre nás, niečo také zažiť, pretože takýchto mostov je veľmi málo na svete. Dneska je taktiež pamätný deň pre Rusko, pretože 22. v roku 1941 zaútočilo Nemecko na Sovietsky zväz. Preto môžeme vidieť na moste vyobrazené aj ruky, ktoré držia sviečku, ako spomienku na tie hrozné udalosti, ktoré sa udiali. Preto si dnešok prišlo uctiť aj veľa Rusov. Rusi si tento deň uctili aj tým, že všetky ikony mesta Petrohrad zahalila tma a na námestí pred Ermitážou vytvorili veľkú hviezdu vo sviečok. Počas týchto dní sú v Petrohrade aj biele noci, počas ktorých v noci nezapadá slnko. Ako môžete vidieť, sú 2 hodiny ráno a je to naozaj fascinujúce. Tu už sme predposledný večer pred cestou do Moskvy boli trošku pretiahnuť naše plážové svalíky a otestovať ruské posilovne, aby sme celý náš výlet len nejedli. Posledný deň sme si vyčlenili na krížnik Aurora a nejaké ostatné pamiatky, ktoré nám zostali. Samozrejme, nestihli sme to všetko. Práve stojíme pred legendárnym krížnikom Aurora, ktorý bojoval v prvej svetovej vojne, taktiež v rusko-japonskej vojne a padol z neho aj poviesný výstrel, ktorý odštartoval októbrovú revolúciu. Táto drevená loď bola reštaurácia, ale našťastie sme odolali a najedli sme sa až neskôr o pár minút v centre. Vždy sme si dávali k obedu čaj, aj keď bolo naozaj teplo, pretože je to tu zvykom a majú naozaj veľmi širokú škálu výberu čajov a sú naozaj výborné. Konečne môžeme vidieť veľmi peknú Kazanskú katedrálu a vyšlo nám počasie. Teraz, keď za chvíľu už odchádzame, máme zajtra vlak do Moskvy, ale tento večer je veľmi krásny. Posledné s Bohom Petrohradu a rýchle nákupy pre cestou do Moskvy. Cestou na hotel sme videli veľa rekonštrukcií ciest, ktoré sa robia až cez noc. Dobré ránko, je nedeľa, 6 hodín ráno, stojíme na autobusovej stanici, z ktorej nám odchádza vlak z Petrohradu do Moskvy. Môžete si tu všimnúť náhradu McDonaldu, ktorý odišiel z Ruska. Po novom sa to volá Vkusnovi točka. To znamená v preklade chutnia bodka. A tu máme mapu celého spojenia
Borusku vlakového. No, čo povedať? Stanica je bez stylu. 3 hodiny spánku sa nám nepodpísali. No, akurát sa nachádzame pred našim vlakom, ktorý ide z Petrohradu do Moskvy. Je to vysokorýchlostný vlak Sapsan, ktorý je pomenovaný po najrýchlejšom dravcovi vtákovi. A dosahuje rýchlosť až 250 km za hodinu priemernú a maximálne aj 350 km. Takže uvidíme, ako pôjdeme. A no, veľmi sa na to teším, bude to určite nový zážitok. Ako šťuká láska. Chceme zistiť, ako to funguje, ale... Vo vlaku sme si mohli zakúpiť jedlo, ktoré vôbec nebolo zlé ani drahé, ako by som naozaj čakal. Vlak bol veľmi čistý, príjemný, rýchly a ľudia milí, takže tomuto vôbec nemôžem nič vytknúť. Takže posledné s Bohom Petrohrad. Vidíme sa v Moskve.